Motorky sú naložené. Už sme u Ferka v Košiciach. No, Ferko pripravuje posledné veci. Šmolko, tatko Šmolko. Čo to je, ukáž? Od Davida. David, Poprácka, budeš s nami. Tak máme tu pauzu, už sme za Budapešťou. A uvidíme, že čo bude ďalej. Motorečky celé. Počúvajte, a kde je tá taška? Ktorá? Tá s tom salámom. Chlapci už majú bufet. Ferko, povedz nám, čo sa stalo. Nemám chuť ani rozprávať, najebaný som. Zabudol som celú tašku s bufetom v garáži. A čo tam bolo? Kapusničky, šunčička. Ale čo máme? Máme toto. Čo budeme sa vyjebať na jednu. Vidíme sa! Sme kde? Sme už na chorvátskej strane. V diaľnici. Vylosovaný vodič pre dnešný deň je Peter. Áno, bohužiaľ som to ja. Aj tento rok nesklamal som, volám v ruke, nie pivo ako tu kolegovci. Ale ja si myslím, že on to určite dobehne večer. On to zrobí v zrýchlenom režime. Turbo režim. Ja nič muzika. Keľo si už vypil, povedz. Bo už oči máš na šikmo, hej? Za to mám okuliare. Prvý fail, čo sa nám stal dnes, je to, že sme si zabudli bufet. Nevadí, ale bonus je ten, že sme si našli ubytko za skurvených 40 eur pre troch. Tak sme zvedaví, do jakej či sa dostaneme. Ale ja na margo toho, čo sa stalo, chcem povedať len to, že čo môže byť krajšie, že sme tu, že máme nádherné počasie, že nám praje, máme pekných 18 stupníkov a došli sme na rezervu až na pumpu, takže... No, s Petrom na rezerve, na hrane. Celý život na hrane. Na hrane permanentne. Je tam. Čecháci. Čechúci. Čechani. Čaute, čaute. Tak my sme už v Chorvátsku, už kvázi pred cieľom. Stáva nám nejakých 16 kilometrov. A chlapci šli na nákup. A tak ako aj u nás, 1. mája je tu komunistický sviatok, deň práce, takže našťastie sa nám podarilo nájsť takú nejakú pekáreň a že, keďže chlapci sú tam už nejakú dobrú minútku, dve, takže verím, že ulovia niečo dobré pod zub a že neostaneme na sucho dnes večer. No čo sa vám podarilo? Čo ti jebe? Vieš, čo sme nakúpili, kamo? Čaja nás zachránila. Diktu. Kde je mikrofón? Tu je. Počúvaj. Počkaj. Počúvaj, Burek, Dik Buchta, Čadik Buchta. Chápej, počkaj, Čaja dozadu išla čerstve, nám vybrala buchty. More, konec. Takže sme zachránení, chlapci nás zachránili. Ináč, mal som poslednú možnosť, lebo... Burek s jablčkami. Do cieľa 16 km. Čaute, hlásime sa. No Ferko, kde sme? Kde sme? Prišli sme na jedno veľmi príjemné ubytovanie na vidiek, kde pán vyzerá trošku podivne, ale tá cena, ktorú nám dal za ubytovanie, bola taká, že sa nedá odmietnúť. Bolo to skurvených 40 eur, prosím pekne, pre nás troch. S tým, že nám robí ešte ráno raňajky, nejakú prašnicu. Slepičky nám tu behajú, áno. A na týždeň si tu môžeme nechať ešte aj odparkovanú dodávku. Kamo, toto nedáš inde. Strach. Takže sme na ubytku. 40 eur, však
Čo ste mohli čakať? Že čo? Že čo tu bude, he? Čo tu bude? Porcelán? Hej. A kachličky z talianskej dlažby? Dobré ránko. Tak my už chystáme naše krásky. Trošku je chladno vonku. Normálne bola namrazaná skle. Ferko, no čo povieš? Dobré ráno. Chladno. Chladno, čo? Trošku chladnejšie, hej, tá namraza. Pripravuješ motorečku? Rýchly setup. No aby raňajky a ideme ďalej, ne? No, a máme to tu. Začíname prvý deň nášho tripu 2026. Tešíme sa, vyražame. Chorvátska pohraničná dedinka. Chlapci natankované. Že chlapci natankované? Natankované. Jeden. Čo? Len také doľaďovačky strany, bo máme na piču kameru a... Ježišmaria, čau. Mám vidieť? Čau. A uvidíme, čo je. Nepoviem, že technické problémy, ale nedokonalosti, nazvime to, lebo Dominik zistil, že síce kameruje, ale kameruje len toto. Pálka, jaký je krásny, nejaké. No čo môj, To bolo Antrex. Ej, otkad sam se rodio, sreće nisam imao. Ej, otkad sam se rodio, sreće nisam imao. Samo ti si sreća bila, zašto si me ostavila? Samo ti si
ti sedí, čo? Na bomby najviac! Aj nie. A jaké skoky, nie? Po piči. Počúvaj, vieš, jak som skakal za tebou? Ja som videl, jak ideš. More, že si šiel do vzduchu, dík, ja podlaha. Wow! To som sa prvýkrát odliepal od zeme teraz. Čo hovoríte na túto Zdravím pasáž? vás, tetkári a offroadoví jazdci. Dominik namotal dobrú cestičku. Konečne sme sa odtrhli z reťaze a prešli sme z asfaltových alebo poloprašanových ciest na lesné cesty. Ktoré nám sedia najviac. Toto nám sedí kameník, hlinka, nádhera. Ani ľudskej nohy. Ani ľudskej nohy, žiadni turisti, žiadne autá, žiadne jeepy ako po píči, šalené. Ideme dál. Ideme dál. I dopravo, i doprava. Do piči zas. No, vidíte tak. Hej, zakončí. No čo, Fero? Ha? Čo? Dali sme to, či nie? Zadíš.